Vítajte pri prvom vydaní talk show DJ Amo. Ako prvého hostia tu máme Doris. Doris! Avšak stretáme sa pri smutnej udalosti. Doris, môžeš nám povedať, prečo si tu? Uniesli mi drobčeka. Aha. A ako sa to presne stalo? Noviny už popísali všeličo. Vyšla som von aj s drobčekom. Bola som v parku na čerstvom vzduchu. Keď som s neho vyšla, drobček sa mi odkotúľal. Chcela som ísť po neho, ale premávka bola hustá. Tak som musela počkať a potom tam už nebol. Tak som tam našla len toto. Potom si zavolala políciu. Čo ti povedali? Že budú robiť, čo môžu. Ale to by trvalo veľmi dlho, si myslím. Tak som sa rozhodla ísť sem. A vďaka tebe môžu naši diváci pozerať v priamom prenose vyšetrovanie únosu. Chceš niečo odkázať únoscom? Áno, ste bezcitní a bezcharakterní. Práve som dostal pokyn z réžie. Únoscovia doniesli na vráticu kazetu. Pozrime si ju. Žádáme 2000 eur do 2 hodín od prvého pozretia. Donešte ich na miesto činu a žiadne výhovorky, lebo... Nie! Takže mi ide o peniaze. Ale ja nie som bohatá. No, tak si zoberieš úver. A čo na to video hovoria policajti? Dobrá otázka. So šerifom sa spojíme telefonicky. Áno, Viedensku! Pán šerif? Celú situáciu máme pod kontrolou. Všetko pozorne sledujeme a využívame všetky dostupné zdroje informácií. Rozumieme, ďakujeme. Ale čo bude s drobčekom? Určite mu neublížia. Moja kariéra je v koncoch. Za jeho opateru mám len 1/20 z toho, čo žiadajú. To nikdy nesplatím. Čo robíš dnes večer? Nepôjdeš na večeru? Môžeme to podrobnejšie prebrať. To snáď. Chcel som v Viedensku. Práve sme získali záznam z bezpečnostnej kamery. Už som poslal špeciálnu jednotku. Podarilo sa nám ich identifikovať. Posielame ti ten záznam. Áno. Teraz ho už nájdu. Čo keď to videli? Neujdu? Ale nie, teda dúfam. Na rozptýlenie nám zahrá skupina Skabendaj. Potom sme tu späť aj s priamym prenosom chytenia únoscov. Osa si prišla po náklad. Osa Si prišla po náklad. Osa Si prišla po náklad. Stojte! Povedal som, ani sa nepohníte. Ja som nič nespravil. Máme ich. Doris nám odpadla. A prípad je zas a opäť vyriešený. Naša show je na konci. Ďakujeme za pozornosť. Na budúce ako host príde DJ Fekete.